Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, venujem sa jazyku PHP. Témou dnešnej lekcie bude rozhranie alebo interface. V širšom význame slovo interface označuje všetky verejné metódy, vďaka ktorým môžeme komunikovať s triedou. Nás však bude zaujímať užší význam slova interface, vtedy sa tento interface vytvára mimo triedy a obsahuje iba hlavičky metód. Nesmieme zatvárať oči pred faktom, že v PHP nie je možné, aby jedna trieda dedila súčasne z dvoch tried. To znamená, nie je možné napísať class trieda 1, extens trieda 2, čiarka trieda 3. Ale pre rozhrania to neplatí. Môžeme napísať class trieda 1, implements, rozhranie 1, čiarka, rozhranie 2. Otvoríme si náš krvavý terminál, kde prejdeme do priečinku PHP. V tom priečinku si otvoríme Visual Studio Code. A neskôr ten terminál môžem zatvoriť. A vytvorím si tu nový súbor menom rozhranie. .php. A tu začnem písať môj kód. Hneď si vytvorím ten interface. Dám mu meno R1, rozhranie 1. A bude obsahovať iba hlavičku metódy. To znamená, bude obsahovať slovo public a meno funkcie, funkcia 1. Nebude obsahovať telo tej funkcie, iba hlavičku. Implementáciu bude mať na starosti tá trieda, alebo tie triedy, ktoré tento interface implementujú. Vytvoríme si triedu T1 a vytvoríme si tu aj konštruktor. Tento konštruktor bude mať jeden parameter. Označíme si ho parameter 1 a pomocou tohto parametru vytvoríme vlastnosť tej triedy menom P1 a uložíme do tej vlastnosti hodnotu tej priemennej toho parametra P1. Moja typická chyba ešte, že ma na to upozorňuje farba. Na úvod treba dať ten tag PHP a môžeme tu vytvoriť aj metódu, ktorá nám zobrazí hodnotu toho parametra P1, čiže vlastne hodnotu vlastnosti P1. Takže verejná funkcia zobraz. Necháme zobraziť hodnotu vlastnosti P1. Takže this a P1. A pridáme tam aj čiaru. Táto funkcia je na zlom mieste, som ju vložil do konštruktora, tak ju presuniem nižšie pod konštruktor. Teraz by to malo byť v poriadku. Môžem ju aj zarovnať, vrátiť späť. Tak
Teraz vytvorím triedu T2. Môžem si túto celú triedu skopírovať. Trieda T2 bude rozširovať triedu T1. A v konštruktore bude mať až 2 parametre. Vytvorí si vlastnosť P2 a zavolá konštruktor rodiča. A to sa robí, že dáme rodič. Je to trieda, tak tam sa pristupuje cez dve dvojbodky. A ideme volať ten konštruktor. Konštruktor zavoláme s tým prvým argumentom. Z P1. A upravíme funkciu zobraz. Metódu zobraz, takže zatieníme tú metódu z rodiča a pridáme tam ešte aj zobrazenie tej druhej vlastnosti. Tá vlastnosť bude P2. Môžeme si vytvoriť teraz inštancie týchto dvoch tried. Takže objekt 1 bude inštancia triedy T1. Vyžaduje jeden argument a tým argumentom bude nejaký emoji. Ešte raz dáme tam auto. Vytvoríme si aj objekt 2. To bude nový objekt triedy T2, toho potomka. Potomok potrebuje až 2 argumenty, 2 reťazce. Prvým reťazcom bude nejaká loď, časť ľudia, a druhým reťazcom bude, dáme si nejaké zvieratko a zavoláme metódu zobraz pre obidva objekty. Takže zobraz a podobne aj pre objekt 2 zavoláme tiež metódu zobraz. Uložíme to, musíme spustiť server PHP ESCO 127.0.0.1 port 8.0.8.0. Musíme použiť command a presunieme sa na tú stránku rozhranie PHP rozhranie.php. Môžeme si to aj priblížiť. Zatiaľ všetko funguje tak, ako má. Výsledok volania metódy zobraz na objekte 1 a na objekte 2. No a teraz chceme, aby ten potomok implementoval to rozhranie. Takže dáme implements a rozhranie menom R1. Keď to uložíme a pozrieme sa na stránku, ktorú musíme obnoviť, tak tu máme fatálnu chybu, ktorá nám hovorí o tom, že nie je implementovaná tá metóda F1 z rozhrania R1. Takže musíme tú metódu naimplementovať. Keby tam bolo viacej tých metód, by sme museli implementovať všetky. Nestačí iba časť, treba implementovať všetky metódy. Takže
pridáme ďalšiu funkciu. A máme implementovať funkciu F1. Tú funkciu F1 by sme mohli implementovať aj u rodiča, keby aj rodič rozširoval to rozhranie. A tá definícia je vždy iná, nie je rovnaká. Takže implementujeme to jednoduchým textom. Implementujem F1. Takže by sme mohli dať do tej funkcie zobraz ešte aj volanie tej funkcie F1, tej metódy F1. Takže sem dáme aspoň uvidíme, či sa dá volať metóda, ktorá je definovaná neskôršie o riadok nižšie. Takže this a metóda je F1. Uložím to a obnovím stránku. A funguje to. Týmto končím túto lekciu, kde sme sa dozvedeli niečo o rozhraní. Myslím, že vám môže táto lekcia vyčariť úsmev na tvári. Nemusíte zatvárať od strachu oči. Je čas vypariť sa.